A môj život je zničený, nemôže už to byť horšie. Takže čo tu robíte? Snažte sa, aby ste nevyzerali tak ako ja v 30-ke. Choďte, zabehajte si kolečka, alebo odrážajte si oranžovú loptu alebo niečo. A môžeme to urobiť. Ja sa postavím tam a budem sa snažiť, aby sa izba nemotala. Nie na to, aby som nič menej. Hej chlapče, čo je? Už si skoro voľný. Len potrebujem nejakú pomoc so spíraním. Chceš, aby som vyniesol Bobové telo? O nie, on je veľmi ťažký na malé bezcenné dieťa ako si ty. Ja potrebujem, aby si odniesol toho HAL monitora, ktorého som omračil ráno. Ale to nie je moja špecialita. Takže ty chceš niesť Boba? Ale ja nechcem niesť ani jedného. Táto generácia je taká bezcenná. Pýtaj sa, aby odniesli jedno telo a oni sa tvária, ako by to bol koniec sveta. OK, zoberiem Steve'a. Dobre, ja som ho nechal v Weapon Closet, v tej zbrojnej skrini. Stretneme sa pri odpadkovom koši za detským ihriskom. Odhodíme ich spolu. Keď musím. No. Čo môžeme pohovoriť? Už keď sme tu. Nugget. Nugget má problém dneska užívať si telocvičňu. A prečo? Na keď to chýba ruka. V poriadku. Ty čo? Nechaj to. Chcem si zahádzať. Dostan sa do rady, basketbalová opta je moja. Pomôž Karle, alebo neurob nič. Dobre, neurobím nič. Ty čo? Hej, chce sa zahrať so mnou a s mojim bratom? Nepozývaj pouličných, aby sa s nami hrali, Ted. Ale poď, Felix. Nie, odpovede nie. A teraz vypadni. Dobre, ty čo? Zabehaj si, alebo zahraj si optu, alebo niečo. OK. A ty? Len voda, prijal by som si, aby tu bola nejaká soda. Smola, chlape. Dobre, môžeme odísť? Hej, ty malý, podľa zákona musíš sa hrať, takže hraj sa. Potrebujem ísť na záchod. Tak sa vymož do fontány na vodu. Neodchádzaš z stade. Odporné. Dobre. Dobre, pomôžeme jej. Ha. Teraz vypadni, dievčata neviede hrať basketbal. Budeš to ľutovať, nový chlapče. Ďakujem, že si mi pomohol. Má silnejší chmat, ako som si myslel. Bez problémov. Tu je Monster Moon karta. Je pravdepodobne najlepšia, aká je. Uvidíme sa. Dobre, potrebujem sa stane dostať. Len ako to urobím? Dobre. Dobre, ty, nič, ty. Dobre, zreštartujeme. A pomôžeme Karle. Dobre. Dobre. OK, kto hodil tú loptu? Bol to ten Jerome. Keď som tú loptu chcela zobrať, on sa pokúšal ju zobrať späť a len ju hodil do tej strany. O, to je klamstvo. Ten chlapec prišiel tu a pomohol jej ukradnúť tú loptu z mojich rúk a tá lopta sa začala letieť tým smerom. Všetci, smlknite, čo sa stalo. Karlo hovorí pravdu. To som si myslela, Jerome, vieš, ako silno boli moja hlava práve teraz? Nie viac ako tá gumička na tých kraťasoch, si myslím. OK, ja som naštvaná. Hej, prestaň. Kašlem na to, ja stade odchádzam.
Hej, pocem. Toto mi robí lepšie. Dobrá práca, chlapče. Ocením si tvoju pomoc. Mysli už rýchlo na tvojich nohách. Rýchlo ti to myslí. Po našom. Dobre, odchádzame. No, teraz toto môžeme zobrať pravdepodobne. Mal by byť tu. Pozrime sa, čo je tu. Nice. Nejaká hračka je. Monster Mall karta. Tu sú peniaze. Tu je inhalátor. Hej, ja viem, že vyzerám ako mŕtva, ale moje oči stále fungujú. Nebudeš kradnúť iných vecí. On bol rýchlejší. Ako som si myslela? Zapotila som sa, keď som ho mlátila. Ty si zabila Jeroma. Áno. A cítim sa oveľa lepšie. A unavenejšie. Nečudujem sa, že školník tak rád mláti deti s vecami. Dobre, odídeme. Vyzerá, že to násilie je časťou abstinenčných syndromov pani Gale. Chudák Jerome musel to otestovať. Dobre, zoberieme paličku. Zoberieme. Á, máme Jeromov ve veci. Dobre, tu iné nič asi nie je. To tam je nedovolí kradnúť. Vieme ešte niečo s ňou pohovoriť? Nie. Vieme ísť tu, alebo vieme ísť hore. Alebo do kafetérie. Pozrime do kafetérie, čo tam bude. Dobre, kôž je sprataný. Dobre, tu je niečo. Nie, tu nič nie je. Počkať, do mikrovlnky nemôžem to dať? Nie. Môžeme ísť von? Dobre, tu je osie hniezdo. Tento strom je naozaj veľký. Je tam včelý úľ, ktorý visí z konára. Zatriasť, ktorom mám ignorovať. Tu je stena, tu sú hojdačky. Nevieme ich aktivovať, nič. Toto je čo? Vyzerá ako trampolína. Vyzerá, že Nugget sa tu hral. Konečne, už som sa o teba obával. Nedá sa, aby som odnesol všetky tieto mŕtvoly sám. Hej, skvelé. Donesol si to telo? Á, zabudol som. Ty si zabudol, ty amatér. Choď do skrine a zober to telo. OK. Dobre, takže tu nič nebolo. Ešte... Vieme ísť z hore? Sorry chlape, musíš ísť do telocvične, chod späť. Dobre, čiže tu nemôžeme. Tu je toty, takže len tu. V záchodoch tu nie je nič. Tu nič. Čo sa tu deje? Dobre, vyzerá, že asi nič nemôžeme stále zobrať. O, ešte je tu karta. Nie, tu som už mal. Dobre, zoberieme to telo, zobrať. Veľmi ťažko sa tu dýcha. Nie som si istý, ako dlho to vydržím. To znamená, že keby som tu ostal, tak zomriem. Vidím smrtku len. Dobre, teraz pôjdeme... A, poďme späť.
to je tu. A pardon, ja vlastne potrebujem najprv spratať to telo. Dobre, takže tu. Máme toto green goo. To sme ešte nepoužili na nič. Dobre, čiže tu. Dobre, máš to telo? Mám. Dobre, odhoď to do koša a bude po všetkom. O, je to zamknuté. Kto zamýka odpadkové koše? Musíme to nejak otvoriť. My potrebujeme... Hej, dieťa, počul si to? Alebo sú to hlasy v mojej hlave? Sú dosť hučné. O, niekto tu je. Musíme ho dostať vonku. Máš nejaký nápad? Niečo vymyslím. Á, sakra. Vyzerá, že sme nedokázali to spratať. Ideme späť do basy. A čo ja? Dieťa by nikdy by tam nikdy neprežilo, takže to urobíme rýchlo. Čo? Dobre. Dobre, ideme na to. Dobre, preťukáme. Dobre, takže máme s karvou. Dobre. Dobre, odchádzame. Toto tu ešte zoberiem. Potom zoberieme to telo. Zobrať. Dobre, stade to ideme rovno tam. Dobre, tu. Stade to ešte tu a máme, zvýši nám jedno jablko. Dobre. Dobre, toto je zamknuté. Dobre, ja niečo vymyslím. Toto je riaditeľka na kancelária, je zamknutá. Toto je odpadkový kôš. Zdá sa, že niekto sa smeje vo vnútri. Zabúchať na kôš, OK. Hej. Kto kope na môj odpadkový kôš? O, odpadková žena. A všetko bolo v poriadku. Čo vy, milí ľudia, potrebujete? Chcete mi dať nejaké jedlo? Len potrebujem odpadkový kôš, ty stará žena. Ale budete musieť zaplatiť nejakú cenu. Niečo potrebujem. Niečo viac špeciálne ako jedlo. Čo potrebuješ? Dochádza mi delikátny zelený drink. Nemali by ste nejaké zelené gu? Topený dievča ho bežne nejak má. Na čo by som ho asi mal? To je odporné. Ale ja nejaké mám. Ó, nádherné. Choďte a odhoďte všetky podozrivé veci, ktoré máte. Vďaka. Mojou radosťou. Majte pekný deň. Á, skvelá práca, chlapče. Vyzerá, že nám to prejde. Skvelé. Už zvoní. Vyzerá, že ideme domov, môj malý učeň. Choď a nechaj to telo tu, ja urobím všetko ostatné. OK. Hej, chlapče, počkaj. Skoro som ťa zmeškal, prosím, nezabij ma. Á, ja ťa nezabijem, aspoň nie dnes. Čo potrebuješ? Za tvoju prácu dnes
Chcem ti dať poklady z vojny. O čom hovoríš? Našiel som nejaké dobré veci na Bobovom tele. Nejaké peniaze, hodinku, nejaké lieky a toto. Čo to je? Jeho opasok s nástrojmi, ja tu aj tak nič neopravujem. A môžeš mať aj túto smiešnú kartovú hru, ktorú deti hrajú. Ten malý chlapec vyzerá ako ja. O, ďaka. A teraz mizni. Keď rodič bude vidieť, že hovorím s nejakým dieťaťom, pôjdem späť do basy. Dobre, skvelý čas odísť. No, konečne sa nám podarilo ukončiť tento deň. A získali sme achievement. Dobre. A čo máme? Athletic tank top. Monster mall karty. Skvelá práca, ukončenie svojej prvej misie. Môžeš zobrať item, ktorý si odomkol kedykoľvek chceš. Ako? Choď k poličke pri dverách. Môžeš vybrať 3 veci, ktoré môžeš zobrať so sebou. Pozri si na svoju mapu s misiami, ktorú potrebuješ na špecifickú misiu. OK. Dobre, čo môžeme zobrať? Môžeme zobrať toto. Tu je outfit. Čo si zoberieme? A to je tak tento. Join jumper. Dnes by som... Dobre, zoberieme toto. Monster mall karty. Dobre, máme aspoň niečo. Beast. Dobre, to momentálne necháme a uvidíme sa na moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.